Bez ruského plynu to v Európe nepôjde. Oznámil šéf EON a cena plynu na burze v Amsterdame ihneď vzrástla o 40%. Čaká nás vraj chladná zima. V druhej časti dnešnej analýzy sa dozviete, že USA zakázali ťažbu lítia z environmentálnych dôvodov. Že Nemecko svoje najväčšie európske ložisko z environmentálnych dôvodov netží, pretože sa nachádza v krásnej prírodnej oblasti pri hraniciach so Švajčiarskom a že Srbsko bolo vydierané USA a Nemeckom, aby umožnilo austrálskej spoločnosti ťažiť lítium, ako to plánuje Fiala v Českej republike, ale po zistení obrovských ekologických škôd ťažbu prednedávnom po obrovskej srbskej vzbure zakázalo. Český premiér Fiala sa nedávno pochválil, že jeho vláda zaviedla do praxe opatrenia, ktoré zabezpečia, že európsky trh bude pre drahý ink vždy atraktívny, čo dokazuje, že Českú republiku riadi absolútny ekonomický na úvod šéf nemeckého energetického gigantu EON Leonhard Bimbam povedal, že vďaka závislosti európskeho energetického trhu od ink ceny energií v Európe neustále prevyšujú ceny energií v Ázii. A že odstránenie tohto energetického búmu, ktorý zničí európsky priemysel, je teraz, keď už nie je ruský plyn, na dlhý čas štruktúrálne vylúčené. Talianska štátna tlačová agentúra ANSA informovala, že len čo Birnbaum varoval pred zlou energetickou situáciou v Európe, ceny plynu na amsterdamskej burze okamžite vzrástli o 29%. Večer dokonca o 40% za jediný deň. Ceny elektriny na burze v Lipsku vzrástli o 20%. Výhliadka na koniec energetického búmu, ktorý ešte pred pár dňami sľubovali české fialové médiá, je v nedohľadne. Dokonca podľa tvrdení expertov Českého rozhlasu z 3. augusta sa mali ceny energií pre domácnosti a koncových odberateľov zlepšiť. Šéf EONU Bimbaum sa určite nemal dôvod sťažovať na zvýšenie cien plynu a energií, keďže jeho spoločnosť len za jeden rok vďaka zvýšeniu cien zvýšila svoj čistý zisk o 40%. Birnbaum však nie je politický maoistický blázon, ale inteligentný manažér a tak si rýchlo spočítal, že bez lacnej energie by európsky priemysel rýchlo skolaboval a jeho koncern EON by čoskoro nemal za čo kúpiť ani drahý plyn Ink, ktorý je pre Fialu taký atraktívny. Sľuby sa plnia, blázni sa radujú. Washington a Brusel najprv slúbili Fialovi, že ak schváli sankcie na ruský plyn a jeho nahradenie v Európe drahým americkým ink plynom, zničí Putinovo Rusko, poškodí komunistickú Čínu a Čechom prinesie prosperitu. Fiala sa potešil a sankcie schválil. Teraz mu opäť slúbili, že ťažba českého lítia poškodí Čínu a Čechom prinesie nevýdanú prosperitu. A Fiala sa opäť raduje a opäť so svojimi mazanými pomocníkmi sľubuje českým voličom nevýdanú prosperitu. Je hlupák, ak sa tak nechová na schvál, lebo nechápe, že na ťažbu a spracovanie lítia a na lítové hospodárstvo potrebuje hlavne lacné energie v obrovských množstvách. A hlavne, že ťažba lítia devastuje životné prostredie. A že Nemci, Američania a Srby už zakázali ťažbu oveľa výnosnejšieho lítia na svojom území, pretože jeho ťažba dramaticky devastuje životné prostredie. Posúďte sami. Najväčšie európske ložisko lítia sa nachádza v Nemecku pri hraniciach so Švajčiarskom. Toto ložisko je svetovým unikátom v tom, že pri ťažbe lítia nevznikne žiadny CO2, pretože na ťažbu hlbokého žulového masívu, ktorý obsahuje gigantické zásoby geotermálnej vody obsahujúcej lítium, nie je potrebná žiadna energia, pretože energiu poskytuje samotná horúca geotermálna voda. Ale ťažobná oblasť pri švajčiarských hraniciach je plná bohatých ľudí, ktorí žijú v krásnom prostredí. A tí si ho nenechajú zničiť za pár mizerných miliárd eur bez odporu. Takže ložisko sa napriek obrovskému tlaku politikov a západných koncernov využíva len experimentálne, v mizernom objeme. Hlbinné vrty už stihli v oblasti spôsobiť zemetrasenia. Najbohatšie známe ložisko lítia na svete sa nachádza v USA. Nachádza sa v lesoch západného štátu Maine na svahoch hory Plumbago. Tvorí ho spodumén, čo je tvrdá hornina lítia, na rozdiel od cinvalbitu v Krušných horách, a ťažba spoduménu je 20 krát finančne a ekologicky výhodnejšia ako ťažba cinvalbitu v Krušných horách. Štát Main však ťažbu zakázal, pretože predstavuje environmentálnu záťaž. Medzi argumenty na zákaz ťažby patril aj fakt, že 76% ťažobných spoločností v USA v posledných rokoch drasticky znečistilo podzemné vody, hoci predchádzajúce štúdie ukázali, že to tak nie je že 300 banských odkalísk na celom svete sa pretrhlo a zničilo svoje okolie. Ako povedal Bill Plucker, člen zákonodarného zboru štátu Maine, sme tu preto, aby sme vybudovali banský priemysel založený na potrebách ľudí, ktorí tu nežijú. Ale keď sa niečo stane, následky nehôd musíme vždy odstraňovať sami. V USA je v súčasnosti objavených 100 loží z glítia, ale ťaží sa len jedno. Odpor verejnosti je obrovský, pretože len na západe USA je 50 tisíc opustených baní, z ktorých 80 sa musí neustále sanovať z verejných prostriedkov, aby nespôsobili ekologickú katastrofu. Podľa zákonodarcov štátu Maine, ktorí zakázali ťažbu lítia v najvýnosnejšom ložisku na svete, ani nové environmentálne a banské zákony nedokázali zabrániť ďalším environmentálnym katastrofám pri ťažbe, ktoré sa musia sanovať z peňazí daňových poplatníkov, pretože majitelia sú po vyprataní ložiska nepostihnutelní. Podľa nedávno uniknutého dokumentu bola srbská vláda pod silným tlakom západných diplomatov, aby posúdenie vplyvu na životné prostredie považovala za formalitu a schválila dohodu o ťažbe lítia na svojom území austrálskou spoločnosťou Rio Tinto. Podľa zápisnice zo stretnutia minister Spojeného kráľovstva Alan Duncan slúbil spoločnosti Rio Tinto, že Srbsko bude urýchlene postúpené do Európskej únie, aby ťažbu povolila. Podobne aj Matthew Pamer, osobitný zástupca USA pre Balkán, inštruoval srbskú prozápadnú opozíciu, aby neútočila na proruskú srbskú vládu za to, že povolila spoločnosti Rio Tinto ťažbu lítia bez ohľadu na vplyv na životné prostredie. V Srbsku lobovala dokonca aj Angela Merkelová, ktorá sľubovala ťažbu lítia čo najšetrnejšiu k životnému prostrediu. Výsledkom bola okamžitá devastácia životného prostredia a obrovské znečistenie. Srbsko preto v roku 2022 ťažbu zakázalo, a to aj napriek obrovskému tlaku zo strany USA a Európskej únie. Podľa údajov mala ťažba lítia austrálským ťažiarom za 10 rokov priniesť 4 miliardy amerických dolárov. Zatiaľ čo Srbsko len 300 miliónov amerických dolárov. Pritom len stovky hektárov lúk, polí a lesov, ktoré už boli zničené a kontaminované experimentálnou ťažbou, zarobili Srbsku za rovnaké obdobie približne 800 miliónov amerických dolárov. Srbsko teda ťažbou ekonomicky strácalo a ničilo svoje životné prostredie, zatiaľ čo zisky išli západným vlastníkom. Samozrejme, že srbskí politici si na ťažbe tiež mastili vrecká. Ukázalo sa, že subdodávateľom austrálskeho ťažiara Lítia bola spoločnosť stríka srbského ministra baníctva. Ešte sa uvidí, kto bude odhalený ako subdodávateľ austrálskej firmy, ktorú chce fiala za niekoľko miliárd nechať ťažiť v krušných horách. ODS je z minulosti známa tým, že tuneluje štátny majetok, čo je jej hlavným koníčkom a zmyslom jej existencie. Hnutie Standozimeteré je stelesnením korupcie ako takej. A piráti sa už v Prahe osvedčili. Možno perla na záver. Brusel sa rozhodol uskladniť svoje zásoby plynu na túto zimu na Ukrajine. Je zvláštne, že politici, ktorí denne tvrdia, že Putin využije každú príležitosť, aby Západ postavil na zadné a obsadil jeho územie, sa neboja, že Rusko nejako vyhodí do vzduchu svoje európske zásoby plynu uskladnené na túto zimu na Ukrajine. Po odvážnom rozhodnutí Srbska zakázať ťažbu aj napriek obrovskému medzinárodnému tlaku sa tento štát stal dôkazom hodnoty ochrany životného prostredia a hospodárskej suverenity. Dozvuky tohto rozhodného rozhodnutia rezonujú aj za hranicami krajiny a slúžia ako dojemná pripomienka, že homba za ziskom by nikdy nemala byť na úkor ekologickej devastácie. Postoj Srbska, ktorý je hlasnou výzvou na zodpovedné a udržateľné postupy, nadalej inšpiruje ostatných, aby starostlivo zvážili dôsledky svojho konania a uprednostnili dlhodobé blaho svojej krajiny a ľudí. Vzhľadom na to, že sa globálna dynamika mení a do popredia sa dostávajú otázky týkajúce sa starostlivosti o životné prostredie, zásadový postoj Srbska slúži ako perla múdrosti vo svete, v ktorom majú rozhodnutia hlboký vplyv na súčasné aj budúce generácie. Aký je váš názor na obsah, ktorý poskytujem? Prosím, podelte sa o svoje komentáre a názory, ohodnote ho pomocou tlačidla like a ak vám vyhovuje, zvážte prihlásenie sa na odber pre pravidelné dostávanie podobného obsahu. Vaše názory a podpora sú pre mňa veľmi dôležité. Ďakujem.